Sex. Veľmi kontroverzná téma, ktorá láka pozornosť ľudí oboma smermi. Pozitívnym aj negatívnym. Aj keď sa týmto videom pustíme do hĺbších, nami neprebádaných vôd z hľadiska odozvy, predsa len si spolu preberieme históriu tejto pikantnej témy v Európe. Ja som Mars. Ja som Crimson. A vychutnajte si históriu tohto delikátneho topiku. Dnešná doba je pre ľudí veľmi zvrátená a nemravná. Na každom kroku je nemravnosť a sexualita dostupná úplne zadarmo, nahota je dostupnejšia vďaka internetu a konverzácie o pohlavnom styku sa dostávajú medzi verejnosť. Myslíte si ale, že to bolo iné aj v dobách dávno minulých? V tejto krátkej trojdielnej sérii sa pozrieme naprieč dejinami pohlavného styku. Prvý diel nás zavedie na začiatok ľudskej existencie pred existenciou kresťanstva. Vitajte v praveku a staroveku. V praveku slúžil koitus ako zaistenie potomstva. V tejto dobe ľudia žili primárne v prírode, vytvárali malé združenia, ktoré nejde porovnávať s modernejšou civilizáciou a preto nahotu a pohlavný styk neposudzovali ako niečo zvláštne či morálne nesprávne, bolo to súčasťou ich života tak, ako je jedlo, spánok alebo voda či lov potravy. Ich sexualita sa zobrazovala na maľbách v jaskyniach, pri vytváraní predmetov, napríklad sošky, a sexualita sa viazala na rituály, kde žiadali prírodné sily napríklad ako blesk, oheň, vietor a vodu o plodnosť, zrodenie, žitie a znovu zrodenie. Najznámejší symbol plodnosti je Venuša z obdobia 32 000 až 11 000 pred našim letopočtom a tých sa našlo cca 200 kusov. Často na týchto soškách bola zobrazená žena, nie z hľadiska matriarchátu, ale preto, lebo bola prirodzene atraktívnejšia. Tento trend ostáva až dodnes. Žena je jednoducho symbolom krásy, lásky a plodnosti. Muž sa najčastejšie zobrazoval v podobe falusu, čo malo znamenať mužskú sexuálnu vitalitu, princíp plodnosti. Postupne, ako sa vyvíjala civilizácia a sex prestal byť len nástrojom na prežitie a rozmnožovania, ale začal to byť aj prostriedok obchodu. Z toho vznikli lukratívny biznis a taktiež prvé a to najstaršie povolanie – prostitúcia. Štetky! Už v tejto dobe vznikali prvé nevestince. Najznámejším nevestincom v antickej Rímskej republike bol Lupanar. Tento nevestinec sa nachádzal v Pompejách, bol bohatý na množstvo erotických malieb na stenách a svojím ziskom inšpiroval mnohé krčmy či hotely a iné podniky k tomu, aby svoje priestory využili podobným spôsobom a získali alternatívny príjem. To dopomohlo k tomu, aby si to v tomto období ľudstvo začalo vo veľkom rozdávať, už aj z rozkoše a dobrého pocitu. Ženy boli využívané vďaka svojej kráse na dosiahnutie cieľov. Ženy boli podriadené mužom, mali menšie práva, a to nie len práva voľby. Dokonca, ak nemali manžela a mali mimo manželský styk, dostali trest napríklad vo forme vyšších daní. Ak boli manželky neverné a boli pristihnuté, museli pracovať v nevestnicoch. S týmito zákonmi prišiel prvý cisár Augustus. Snažil sa o mravnú čistotu a preto tieto skutky postavil pred šíru verejnosť. Jeho snaha priniesla úrodnú pôdu až s nástupom cirkvi, keďže v tejto dobe boli značné rozdiely v sexuálnom živote, ako napríklad oproti tomu dnešnému. Bolo úplne normálne mať v otrokárskom systéme sex s otrokom či otrokyňou, taktiež boli v poriadku homosexuálne styky, dokonca chlapcov vo veku 12 až 18 rokov zaučali starší. Starovekí bohovia išli s príkladom nezáväzného života z mytologických príbehov, kde sa ich činy zhodovali s ich učením. Bohovia praktikovali dokonca zoofíliu. Zeus sa zobrazoval pri pohlavnom akte ako bík alebo labuť. Boh vina Bakchus, rímsky boh Dionys, mal oddané obdivovateľky nazývané bachantky. Pri oslavách svojho boha lákali mužov k neviazaným radovánkam. Došlo to tak ďaleko, že v roku 186 pred našim letopočtom vydal rímsky senát uznesenie, ktoré malo obmedzovať voľné posteľné radovánky. Preto prevrat a náprava od cirkvi trvala ešte veľmi dlho. Od 6. storočia začína postupná cirkevná reforma morálky sexuality. Doposiaľ totiž drvivá väčšina Európy žije pohanským spôsobom, ktorý je podobný praveku. Diverzifikuje sa spoločnosť. Kam neprenikla rímska civilizácia alebo kresťanskí misionári,
Tam žijú kmene barbarov, ktoré vyznávajú politeistické náboženstvá, ktorých vzťah k sexu nadväzoval na prírodu a náboženské rituály, podobne ako tie opice, z ktorých údajne pochádzame. Prechod zo staroveku na stredovek sa ťahne okolo cirkvi a pohanstva. Tento rozpor si rozoberieme v ďalšom videu. Nenechajte si uísť časť, ktorá sa hĺbšie zaborí do sporu náboženstva a sexuality a rozoberieme si ich pravidlá, ktoré vás určite dostanú. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite tam šupnúť like, hodiť odber a napísať komentár. Dovidenia!